Hoci sa meteorologické leto už skončilo, to astronomické trvá až do jesennej rovnodennosti, ktorá je v tomto roku 23. septembra. Počasie nám zatiaľ praje, nie je extrémne horúco ani dusno, ale naopak príjemne teplo a bez zrážok. Zdá sa, že nám to vydrží ešte aj budúci týždeň a možno aj dlhšie. Dobrý večer. Kým nad vnútrozemím Európy panuje pokojné, stabilné počasie mariánskeho leta s vysokými teplotami, podporované rozsiahlou a mohutnou tlakovou výšou so stredom nad južnou Škandináviou a Pobaltím, tak nad juhovýchodné a centrálne Stredomorie prináša výrazná tlaková níž intenzívne lejaky. Grécko bojuje s extrémnymi zrážkami, ktoré tam ohrozujú životy ľudí. Nepriaznivé daždivé počasie trápi aj juhozápad Európy, kde pôsobí ďalšia tlaková níž. Západnú časť Európy zasiahla vlna horúčav. Najmä vo Francúzsku dosahujú teploty okolo 33 až 36 stupňov. Na Slovensku bude pokračovať minimálne týždeň teplé počasie, ktoré nám zabezpečí už spomínaná tlaková výš. Zajtrajšie maximálne teploty sa dostanú do intervalu od 23 do 29 stupňov, no a oteplenie bude pokračovať. Zrážok sa za pôsobenia tlakovej výše nedočkáme. Iná situácia je nad spomínanou juhovýchodnou, ale aj juhozápadnou Európou, kde je dažďa až nadpriemerne veľa. Vietor bude fúkať len slabo, prípadne má byť úplne bezvetrie. Pred nami je teda jasná noc s postupnou tvorbou ojedinelých hmiel alebo nízkej oblačnosti. Do rána sa ochladí na 14 až 9, v dolínách a kotlinách na 5 až 2 stupne. V roku 2008 bolo 7. septembra tiež pekne a teplo. V Čaklove vtedy namerali tropických 34 stupňov. Zajtra bude síce teplo, ale až tak veľmi zasa nie. Západné Slovensko čaká zajtra slnečný štvrtok rušený len z rána s riedkavými hmlami v údoliach. Oteplí sa na 27 až 29 stupňov. Stredné Slovensko bude mať tiež po celý deň modrú oblohu, ktorú môžu len z rána nakrátko zastrieť lokálne hmly či nízka oblačnosť. Aj tu sa oteplí na 23 až 29 stupňov. No a podobné slnečné počasie zavládne zajtra aj na východe našej krajiny. Z rána nie sú vylúčené lokálne hmly alebo nízka oblačnosť. Denná teplota vystúpi na 23 až 27 stupňov. Turistiku neodkladajte, v týchto dňoch vládne na horách ideálne počasie a tak bude aj zajtra. Len na podhorí môže byť z rána lokálne hmlisto. Vo výške 1500 metrov sa oteplí na 16 stupňov. Tlak vzduchu zostáva aj zajtra ustálený. V nasledujúcich dňoch sa tlaková výš presunie z Pobaltia nad západnú Ukrajinu a odtiaľ bude ovplyvňovať počasie aj u nás. Znamená to, že pokračovať bude ustálené, slnečné a suché počasie bez rážok, len s lokálnymi hmlami, ktoré sa začnú tvoriť v noci alebo nad ránom. Po ich rozplynutí sa vzduch popoludní zohreje. V piatok na 25 až 30, na severe bude okolo 22 stupňov. V sobotu vystúpi teplota na 24 až 30, v nedeľu a v pondelok na 25 až 31 stupňov. Na Facebook nám od rána chodili samé pozitívne slnečné fotografie. Aj jemný hmlistý opar v okolí Považskej Bystrice sa pod vplyvom slnečných lúčov veľmi rýchlo rozplynul. Damian si doprial ranný beh okolo Štrbského plesa pri slnečnom počasí, ale v čerstvom vzduchu s teplotou len okolo 9 stupňov. V Kvakovciach vodné bicykle zatiaľ odpočívajú, ale cez víkend sa určite opäť prevetrajú, keďže má byť horúco. Teplota nám stúpa, zajtra bude na juhu do 29. Pekný večer.